Vaše ruže a zeleninu ničia vožky? Nesiahnete po chémii, pozvite do záhrady najlepšieho prírodného pomocníka. Lienky sú dravce, ktoré zjedia až 50 vošiek denne. Sú vašou živou a ekologickou ochranou. Ako ich teda prilákať? Prvým krokom je vysadiť rastliny, ktoré milujú. Sú to ich potrava a úkryt. Kôpor, fenikel, rebríček alebo nechtík lekársky sú pre ne ako magnet. Ich drobné kvety poskytujú lienkam nektár a peľ, najmä keď je vošiek málo. Druhým, rovnako dôležitým krokom je poskytnúť im zdroj vody. Stačí plitká miska s kamienkami, ktoré im slúžia ako pristávacia plocha, aby sa neutopili. A po tretie, a to je najdôležitejšie, úplne sa vyhnite pesticídom. Aj tie tzv. Šetrné prípravky môžu lienkam a ich larvám vážne ublížiť. Kľúčové pravidlo si zapamätajte. Rozmanitosť je základ. Kombinácia správnych rastlín a dostupného zdroja vody je pre lienky zárukou úspechu. Takto jednoducho si vytvoríte armádu prírodných ochrancov. Vyskúšajte tieto kroky a vaša záhrada bude zdravá a plná života. Bez chémie a bez vošiek.